Všetko bolo. No, teraz zmení. Je tak. Ale všetko bolo, zaujímavé. Všetko bolo. Aj všetko bolo aj to. Ale aha, bude hore. Vtedy časti aj na veci ekonomika musí. Aj to berem. Tak? Lenže aj za mladým nezávisí. Za mladým nezávisí. Ozaj. Opravdu. Nemáme to ľahké, ťažké to máme. Lebo... To musíme unikať z reality. Nie, ani to by som nepovedal. Ja som sa už tu kedysi múral, lebo som aj mať sa naspadol celý život takto. Chuja! Aj poprvé, tak by som povedal, aj to som robil. Je trošku nároky, to je v poriadku. Dačo, to je pravda. Že tiež život musí zajímať, tiež to nejde z dňa na deň jedno zlým, ako sa. Všetko má svoje. Aj každá doba. Jo. Tak. Yes. Ja som získališi som bol, kedysi po válke bol, nežilo sa. Tak bolo tak. A stále, veď o to je nás vychovanie, alebo tak. Vy ste dačo máte. Ja som nie tak starý, ako moc pamätám. Dobre. Ja už ťahám 68 podní. To krásny vec. To ja neviem, čo môžem. Aj to je možno, že ani nie. Aj to môže sa stať, že nie. Ako máš?